Takže dnes by som v takomto externom štúdiu Výkrik z regiónov, alebo takom virtuálnom, chcel privítať pána Milana Berkyho, veľmi úspešného umelca z nášho regiónu a s veľmi pekným teda príbehom, a by sme chceli predstaviť, čo pán Berky robí, a možno aj vy sa nájdete v niečom takomto, či už budete obdivovať teda toto umenie, alebo si necháte nejaký obraz namaľovať, alebo môžete sa aj prihlásiť na kurzy kreslenia, ktoré pán Berky organizuje. Takže vítam vás. Ďakujem. Možno by som začal, že ako ste sa vlastne k tomuto dostali. Určite ste už to viackrát spomínali, aj na vašej stránke je to teda popísané, ale ten príbeh je tak zaujímavý, že možno stojí za to ho zopakovať. Že... No tak, ako som už viackrát spomínal, aj pre médiá, aj do novín, tak k tomu kresleniu ma asi to dostalo, že som asi po 35 rokoch prišiel zamestnanie, vo veľkom sa prepúšťalo od železnice. No akurát tých starších to postihlo, tak akurát som padal medzi nich. No a potom doma, dlhá doba, nevedel som čo s tým časom, ako to využiť. Zamestnanie tak ľahko, po 50-ke som si už nemohol nájsť. Tak som začal kresliť. V mladosti som k tomu dáko lípol, bavilo ma to. Tak som to vyskúšal. Vo začiatku to nebolo bohvie čo. Bolo to smiešné, tie moje obrazy, ale ľuďom sa to páčilo. No a čím ďalej som kreslil, tak to bolo lepšie a lepšie. No a táto moderná doba, sociálne siete, internet, Facebook, tak mi povedal syn napríklad, že mohol by si to aj ukázať ľuďom, ako kreslíš. No tak som to ukázal na Facebooku a mal som ku podivu veľký úspech. Takže ste boli ako taký samouk, alebo... Že sám ste sa ako učili, že to zlepšovať, alebo aj tie techniky nejaké nachádzať, že... Sám, to všetko vyšlo z toho, že som denne kreslil. Uh-huh. Dá sa povedať, že kreslím každý deň. A človek sa tým opakovaním neustálým vylepšuje. A som dospel do tohto štádia. A ešte stále to nie je ono. Stále človek vidí tie chyby, dá sa to ešte vylepšovať. Človek sa, akože ja som umelecký teda amatér, ale človeku sa to zdá úplne dokonale. Toto sú tie posledné, ak teda... Tu na spodku sú tie posledné, čo som robil týchto posledných asi 2 týždne. Už to nemám kde dávať, no. Nemám priestory. A to by som chcel ako v tomto rozhovore podotknúť, že by som strašne rád... dáke priestory získal na vystavenie týchto mojich prác, týchto mojich obrazov, lebo je toho strašne veľa. Uh-huh. Tu do tohto malého sa to už nezmestí. Áno. My sme vlastne teraz v galérii, takej maličkej, tu na rúbanisku, a skutočne je to tu plné. Prejdeme teda okolo, ukážeme obrazy. Takže ste spomínali, že máte za sebou už vyše teda 2000 tých obrazov. No nepočítal som to, sa nedá spočítať, ale tak približne typne, že okolo 2000 za tých 5-6 rokov som vytvoril. Tak to je ohromné dielo, ako také, skutočne za tých 5 rokov to je pomaly každý druhý deň nejaký obraz. A my sme dokonca, my máme takú príhodu, my sa vlastne teraz sme sa stretli prvýkrát, ale my sme vlastne cez pani primátorku vlastne robili jeden obraz nemenovaného politika nášho. A ten bol skutočne veľmi rýchlo spravený, že pani primátorka, si pamätám, že vám zavolala, a my sme sa len akože chytali za hlavu, že ako je to možné vôbec niečo také dosiahnuť tak extrémne rýchlo. Ale skutočne asi po tých 2000 obrazoch, že už to máte asi v rukách, že už viete, že čo, kde treba začať, kde treba proste, že už s tým netreba tak veľa. Veľa premýšľať. Takže robíte, počítam, že hlavne teda na tú zákazku, pretože tu tých 2000 obrazov by sa nespratalo. Takže môžu vás takto ľudia ako osloviť a podľa fotky viete, ako teda spraviť. No väčšinou sú to obrazy aj tak na zákazku, alebo ako dar. Strašne veľa som nakreslil ako dar pre rodinu, kamarátov a kolegov maliarov.
Alebo len tak na takú dobročinnú akciu, alebo tombolu na zábave a tak, no. Áno. Takže ono to prebieha tak, že vás vlastne ľudia oslovia cez Facebook, alebo teda cez sociálne siete a potom nejakým spôsobom sa už dohodnete, ako to má teda vyzerať. Asi je dôležité mať peknú tú fotku, ako nejakú podkladovú, že... No to je základ, keď je základ. Tá fotka musí byť v maximálnom rozlíšení, no, vo vysokom rozlíšení, musí byť ostrá. Z takej starej alebo neostrej fotky sa to nerobí, to sa zle robí, to sa nedá skrátka, ale vystihnúť tie črty, všetko, čo potrebujem k tomu, to tam, keď to teraz nevidím, tak to tam nemôžem dať. Áno, a to je chyba. Áno. Takže pošlite peknú fotku, keď chcete obraz. A vy ste sa začal teda venovať aj kurzom kreslenia, alebo ste teda zorganizovali niekoľko tých kurzov. Takže môžu sa aj ľudia prihlásiť ako na niečo také k vám, ako zlepšiť si to kreslenie alebo naučiť sa kresliť. No to začalo tak, že som dostal požiadavky cez Facebook, že by som mohol toto, čo viem, ako učiť, robiť kurzy. Dokonca mi to navrhovali aj priatelia, čo som bol napríklad na výstavách v Českých Budejovici alebo v Prahe, tak mi povedali, že s touto úrovňou kreslenia by som to mohol kľudne vyučovať, robiť kurzy, že je to tiež ako aj taká forma toho zárobku. No, ja som sa do toho veľmi chytať nechcel, pravdu povedať, lebo ja sám sa len učím, stále sa cítim iba tak, ako že sa učím. No ale ľudia títo ma do toho dostali. No skrátka boli požiadavky, že by som to skúsil, no, že by som to robil. No tak som sa do toho pustil, no netrvá to, asi pred mesiacom som začal kurzy robiť. No ešte stále čakám na záujemcov, ľudia tomu ani veľmi neveria, alebo sebe neveria, že sa to naučia, ale rozbieha sa to pomaličky, sa to rozbieha, no dúfam, že to pôjde lepšie. Ja sám by som sa akože, možno aj to obdobie, že teraz je to leto, ľudia sú ako rozlietaní a tak, možno cez tú zimu, bude viac ešte tých záujemcov a možno skutočne v Lučenci môže vzniknúť taká umelecká škola malá na kreslenie okolo vás. A spomínali ste nejaké výstavy, že ste mali aj v Čechách, v zahraničí, aj kade-tade po svete, ktorú si možno tak najviac nejak tak, že tu si tak najviac pamätáte alebo vážite, alebo že ktorá tá výstava bola taká tak pre vás najzácnejšia. Tak ako som už spomínal, tak ma k tomu dostali ľudia, akože by som ukazoval tieto svoje výtvory, že to má ako dosť vysokú úroveň, že by som sa s tým skrátka pochválil. Ja som veľmi nechcel, to bolo iba tak pre zábavu, to kreslenie. No ale nakoniec som začal vystavať tu u nás v Lučenci, napríklad dome tejto Matice Slovenskej som vystavoval, alebo v Novohradskom múzeu a galérii, tam som mal výstavu. No a potom mi písali títo umelci, že by bolo čas sa ukázať aj v zahraničí. No. A bola zhodou okolností výstava v Českých Budejoviciach a bolo to aj pre amatérov. Mohli sa prihlásiť, kto chcel, mohli sa prihlásiť aj profesionáli, amatéri. No veľmi sa mi do toho nechcelo, keď mám pravdu povedať, lebo no, stále sa necítim na to, že by som mohol, alebo vtedy som sa necítil na to, že by som mohol to ukazovať medzi ľudí. Ale dal som sa presvedčiť. No a v tých Českých Budejoviciach tam boli rozvrhnuté kategórie, bol tam fotografia, portrét, maľba, všetko, socha napríklad. A tam som v tej kategórii portrét získal prvú cenu. Mm-hmm. Nás to strašne prekvapilo. Tam bolo veľa súťažiacich a no, vystavovateľov. Bol to pekný pocit. Na tú výstavu si najradšej spomínam, bolo to pre mňa taký zážitok. A druhá výstava bola v Prahe zase, to bolo asi o rok, alebo o dva, už nepamätám presne. A tam bolo bez toho rozdelenia kategórií výstava súťažná. A tam som bez rozdelenia kategórií získal druhú cenu za svetovým umelcom. To je meno, Alexander Pavlov sa volá, to je ukrajinský umelec, žijúci v Prahe, ktorý aj vyučuje tú maľbu oleje. A je to naozaj odborník, umelec na vysokej úrovni, čo vystavuje po celom svete, napríklad v Amerike, v Južnej Amerike, v Brazílii,
o Francúzsku, v všetkých európskych štátoch vystavuje. Je to naozaj umelec a za ním som skončil na druhom mieste. Tak to bol veľký úspech, úspech pre mňa. Áno, áno. A ste spomínali, že samozrejme, že aj tí umelci v tej, možno v tej Prahe majú možno ešte také iné, iné zázemie, alebo ako by som to povedal, že ten, ten záujem možno, že o to umenie je ešte väčší ako, ako v nejakých takýchto menších mestách, ako je Lučenec. Ale našli ste tu také nejaké pochopenie alebo zázemie ako tu na, v meste alebo v tomto regióne, že pre túto prácu? Alebo to nie je až také veľmi podstatné? No, ak mám pravdu povedať a vyjadriť sa pravdivo k tomuto, tak tu ako to pochopenie nenachádzam pre túto maľbu alebo pre výstavy. Som z toho dosť sklamaný, lebo keď som aj túto galériu otvoril a pritom sa za to neplatí a každý si to môže pozrieť a strašne málo záujemcov, alebo nemá to taký záujem, ako by som očakával. A popri tom v zahraničí, už len v Čechách, sa tomu venuje oveľa väčšia pozornosť, alebo podporuje sa toto, tento druh umenia, výtvarného umenia, ako u nás. Áno, áno. U nás to, strašne sme v tomto zaostali. Áno, to áno. Ma dosť sklamalo, no. Tak možno sa to časom zlepší, možno aj prácou, možno s tými ľuďmi a možno sa to tak viac, možno aj toto video, bodaj by tomu pomohlo nejak to dostať viacej do povedomia. No tak to poviem, keby neboli sociálne siete, ten Facebook a toto, tak o mňa nikto nevie. Áno, áno, tak. Áno. Tak ono asi aj v minulosti to ešte, tí umelci ešte to mali tak iné, že sa to nedalo tak prezentovať viac do sveta. Predsa sme videli aj, že vás sledujú aj zo zahraničia ľudia, že není to len na Slovensku teda. Milí naši diváci, chcel by som vás poprosiť o spätnú väzbu na našu tvorbu. Zanechajte nám like, ak sa vám video páčilo. Dajte kľudne dislike, ak sa vám nepáčilo. A budeme radi, keď nám dáte odber, pretože je to pre nás taká motivácia pokračovať ďalej. Už vás nebudem zdržovať. Príjemné pozeranie. Ako skontaktoval som sa s touto Soňou Dorokovou. Viem, áno. No, tak, lebo ona je taká akože celebrita lučenská, pozná veľa ľudí. Áno. A no, no my, ona by mi s týmto asi dokázala pomôcť presadiť sa, tak som ju oslovil. No povedala, že to skúsi. Ona má tu nejaký projekt, rozpracúva, akurát rozbieha nápadovňa, sa to volá. Áno, áno, robili sme s ňou aj rozhovor, tak asi tri videá dozadu. Áno, áno. No tak myslím, že ona je šikovná, má dar slova, nie tak ako ja, vie sa vyjadrovať, vie všetko, dokonca spieva a recituje. Áno. A no dúfam, že mi s týmto pomôže. To by bolo vynikajúce, to by bolo vynikajúce určite. Takže Sonička, ak to pozeráš, tak veríme, že to uchopíš. A možno aj centrum inovácií, ktoré zasa my vedieme, môže v tom byť nejak ešte nápomocné. Musíme nad tým popremýšľať. My vlastne máme v bývalej Národnej banke Slovenska také centrum inovácií. Venujeme sa takým technológiám. No my zasa vyvíjame akože všelijakú elektroniku a takéto veci. Ale môžeme možno dať čo, niečo vymyslieť. Máme peknú chodbu, bankovú, ale takú akože až výstavnú. môžeme niečo vymyslieť. Ja sa vás pýtam teda na tú pani prezidentku, pretože vy ste aj ste maloval pani prezidentku a neviem, že či to bolo ako vaša nejaká taká iniciatíva a ona vlastne potom na to zareagovala, alebo že či to bol nejaká objednávka, že niekto si objednal pani prezidentku, alebo že ako to? No to bola taká zhoda náhod, to bolo tak, že ja som, ako vidíte týchto, tie celebrity, to si kreslíme tak pre seba, aby ľudia videli, že akú mám tú tvorbu. Áno. No aj tú pani prezidentku som tak nakreslil. Na jednej výstave, ktorú som mal na mestskom úrade, boli tam regionálne akože televízie a tam sa mi redaktor sa ma opýtal, že čo hodlám s obrazom tej prezidentky robiť. No tak len tak akože vtipom som povedal, že keby som ju stretol, tak by som ju to asi daroval. No a neviem, ako sa to k nej dostalo, že si ma pozvala, akurát mala výjazd na Stredné Slovensko do Banskej Bystrice, dáky pracovný výjazd, a pozvala si ma tam, dokonca mi volali z prezidentskej kancelárie, že ma chce navštíviť doma. Pre Boha, to nie je možné. No, ale to som hneď odmietol, to akože nie, že ale že
môžem prísť do Bystrice. Že tam sa rada so mnou porozpráva, ten obraz by si rada prevzala. Tak to sa asi každému nepodarí umelcovi, tak som to, aj radosť mi to spôsobilo, tak som to tam zobral a odniesol som jej to. No, prekvapilo ma to, aj ten jej prístup, aj ten rozhovor s ňou, taká príjemná žena je. Ja sa do politiky nemiešam, tak to ju nemá rád, alebo nadáva na ňu, ale mne pripadala taká normálna, neviem, taká ľudská. A pokecali sme, a dobre. Ja, takže sa jej páčilo, lebo potom ste ju maľovali aj viackrát, aj tuto vidíme, takže to je určite... Už jej robili nejakú známku alebo niečo také a tam to nebolo veľmi podarené. Škoda, že neprevzali na tú známku váš obraz pani prezidentky. Možno ešte do budúcna. Pani prezidentka, ak to pozeráte, tak môžete potom... To bolo asi na mincu. Áno, na mincu, nie na známku. Áno, videl som to, že to nebolo veľmi podarené. Dobre. Tak možno ja sa ešte spýtam, že táto galéria... Ak by niekto chcel možno prísť sem pozrieť alebo zúčastniť aj nejakého vášho kurzu, že je možné ako sem prísť alebo ako to tu máte nejak otvorené alebo že ako to funguje? No tu sa nedá takto, že na otváracie hodiny alebo čo to nie je ako... To sú nie služby, nie je to obchod. Ano. Mám tu na výklade telefónne číslo, kto by mal záujem, tak si... objedná čas, že kedy chce prísť, ja sa prispôsobím, ja som na invalidnom dôchodku. A keď nekreslím, tak samozrejme do obedu kreslím a potom môžem prísť pre hoci koho som tu. Rád im to ukážem, každého rád privítam. No, v tomto rozhovore by som chcel asi ešte poďakovať kamarátovi. Mm-hmm. Volá sa Tomáš Vojtko, on má tu vedľa lekáreň. Mm-hmm. A tento priestor som získal iba vďaka nemu. Uh-huh. 2 roky alebo aj 3 som sa dokonca snažil získať nejaký priestor, čo sa mi vôbec nepodarilo. Oslovoval som aj vedenie mesta. Tí mi dali nakoniec ten priestor na mestskom úrade. No, teraz tam nemôžem mať, lebo je tam očkovacie centrum, ale... Skrátka, nemal som priestor na vystavenie týchto obrazov a tento môj kamarát, tento Tomáš mi poskytol tento priestor, za čo som mu veľmi vďačný a je to naozaj taký ústretový chalan a dobrý človek. No. Je to dôležité, aby aj ľudia, možno v takýchto slabších regiónoch, kde vlastne aj ako ste vyspomínali, že možno na to umenie možno není až taký priestor, že ľudia riešia všelijaké veci, že aby sme si pomáhali navzájom a skutočne má to význam, akože keď sa potiahneme navzájom a aj vy ste spomínali, že aj u neho teda vystavujete nejaké obrazy, takže aj on má zasa pekné... On má pekné... k tomu taký dobrý vzťah, k tomuto umeniu. Nie len malby, ale aj sochy napríklad. Keď sa niekto pôjde pozrieť do tej lekárny, tak tá lekáreň má dušu tam. On tam má krásne sochy tam má, aj moje obrazy sú tam. On má taký prístup k tomu umeniu. Áno. Takže ak nechcete chodiť do vašej všednej lekárni, tak určite odporúčame tu na Rúbanisku lekáreň vedľa romantiku, vedľa galérie, takže môžete navštíviť, môžete si kúpiť lieky. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor a verím, že ešte v budúcnosti sa uvidíme a my skúsme popremýšľať možno aj so Soničkou, že nejaké priestory, možno učenci alebo niečo možno niečím budeme vedieť pomôcť. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor a vidíme sa. Ďakujem, Maja.